Ahojte. Tak dnes si prečítame ďalšiu rozprávku z knižky Víla zo šatôčky od vydavateľstva Taktik. Túto knižočku napísala Zuzana Kubašáková. Poďme na to. O oteckovi, ktorý všetko poplietol. V zelenom paneláku na okraji mesta žil otecko, ktorý chodieval do práce. V práci otecko bol najšikovnejší zo všetkých, ale domov prichádzal neskoro a veľmi unavený. Sotva vládal maminke s niečím pomôcť. Roboty v domácnosti bolo stále veľmi veľa. Mamička sa s ockom raz večer porozprávala o tom, ako by si mohli lepšie rozdeliť prácu v domácnosti. Otecko svoju rodinu veľmi ľúbil a rozhodol sa, že skúsi viac pomáhať. Dobre, dobre, choďte na víkend k starej mame. Ja ostanem doma a poupratujem. Prídem za vami neskôr, navrhol otecko. Maminka prekvapene súhlasila. Keď nadišla sobota, otecko odprevadil maminku aj so svojimi deťmi Jakubkom a Paulinkou k starkej. Potom dostal nápad. Urobím práce, na ktoré si ani mamička netrúfa. Pripravím rodine Vianoce. Milé deti, Vianoce sú síce až v decembri a otecko túto vetu vyriekol o 3 mesiace skôr. September je prvý jesenný mesiac, keď sa začínajú nosiť prechodné vetrovky. Je to mesiac, keď sa otvárajú školské brány a deti idú po prázdninách do školy a škôlky. Nie je to však mesiac, keď sa stavajú vianočné stromčeky a pečie vianočné pečivo. Ten je až o 100 dní. Otecko sa pustil do vianočného upratovania ako prvý otecko na celom svete. Najprv si urobil plán, ktorý mu pripomínal vianočný stromček. Otecko začal plniť plán od bodu 1, urobiť rodine veľké prekvapenie. No, Vianoce v septembri je prekvapenie samo o sebe. Tešil sa otecko, aká práca v domácnosti je jednoduchá. Odškrtol prvý bod ako splnený a prešiel k bodu číslo 2. Pripraviť chutné pohostenie. Otecko rozmýšľal, aké pohostenie mamička na Vianoce pripravuje. Čo také robí? No, šalát. Už to mám. Medovníky. Napadlo mu niečo geniálne. Na druhom poschodí, v tom istom dome býval sused Jožko, ktorý miloval varenie. Raz dokonca poslal svoj recept do súťaže. Najlepší recept pre prezidenta. Do dnešného dňa čakal na odpoveď z prezidentského paláca, či jeho bábovka na rukole s lentilkami a lízankami prezidentovi chutila. Otecko zaklopal na Jožkove dvere. Ahoj, susedko. Chcem rodine napiec medovníky. Pomôžeš mi? Opýtal sa otecko Jožka. Pre tvoju rodinu vymyslím špeciálny recept. Počkaj, idem si zobrať moju zásteru. Výborne. Pomedlil si otecko ruky a znovu sa uistil, aký je šikovný. Jožko sa pustil do práce. Bolo to prvýkrát, keď Jožko piekol v cudzej kuchyni. Do cesta na medovníky pridal tajné bylinky, ktoré boli také tajné, že vám ich ani nemôžem povedať. Kým Jožko piekol, otecko prinieslo z pivnice vianočný stromček a vyrobil špeciálne ozdoby. Detičky mali v obývačke svoje miesto na hranie a tak otecko naložil hračky do Paulinkinho kočíka a poodvážal ich do detskej knihy. Už dávno neupratoval a nikdy si pozorne nevšimol, kde majú hračky svoje miesto. Keď hračky uložil, vrátil sa k stromčeku, aby ho pekne ozdobil. Otecko zavesil prvú ozdobu a ostalo mu smutno. Vždy zdobil stromček so svojou rodinou. Otecko si spomenul na vôňu vanilky a roztopené čokolády, ktorá prichádzala z kuchyne, keď maminka piekla. Ockovi tentokrát do nosa udrela iná vôňa. Nebola to vôňa, akú si práve predstavoval. Dobehol do kuchyne, aby zistil, čo sa stalo. Jožko, pre pána kráľa, veď ti horí zástera.
Vidím to. Cítim to. Jaj. Dúbkal Jožko. Volaj hasičov. Kričal Jožko. Otecko chytil utierku a začal hasiť oheň na zástere. Lenže aj utierka začala horieť. Vystrašený otecko odbehol na chodbu po hasiaci prístroj, aby Jožka uhasil. Keď skončil, jeho pomocník vyzeral ako penový snehuliak. No, v tejto kuchyni piec neviem, povedal zapenený Jožko. Odchádzam piec do mojej. Chytil misku so zvyšným cestom a rázným krokom odkráčal do svojho bytu. Otecko sa pozrel na to, čo po Jožkovi v kuchyni zostalo. Jaj, to teda bude upratovania. A sadol si na stoličku. Odrazu počul štrkotanie kľúčov v zámke. Do bytu vošla maminka. Haló, tatino, sme doma. Ahoj, zakričali deti na pozdrav. Donesli sme ti obed od starkej, nemohli sme sa nechať hladného a... Aha. Mamička vošla do kuchyne a ďalšie slovo už nevládala vyriec. Z rúry sa dymilo. Na zemi ležala obhorená utierka. Na podlahe boli kúsky peny z hasiaceho prístroja. Na linke bola rozsypaná múka. A do čoho si to maminka sadla? To bolo rozliaté mlieko. Prepáč za ten neporiadok. Veľmi som ťa chcel prekvapiť a... Nemali ste sem chodiť, no. Však si mal upratovať, nechápala maminka. Nie prevrátiť kuchyňu hore nohami. Je to veľmi ťažké. Naozaj, ja som sa snažil. Mami, prečo mám ružové poniky v policajnom legu? Kričal Jakubko zo svojej izby. A mami, kde je bábika Karolínka? V kočiku je len traktor, volala Pavlinka. Ach, jaj. Asi som všetko poplietol. Deti, poďte sem, zakričala maminka. Deti poslušne pribehli. Poznáte si svoje hračky? Tak si ich tentokrát uložte sami. My s ockom poupratujeme kuchyňu, žmurkla mamina na ocka. Deti prikývli a rozbehli sa do svojej izby. Otecko drhol rúru, maminka utierala kuchynskú linku a deti si ukladali hračky. Maminka bola milo prekvapená, ako im práca odbúdala, keď si všetci pomáhali. Stromček? Vykríkla maminka s deťmi, keď ich ocko priviedol do obývačky. V strede izby stál rozsvietený stromček a na vetvičkách medzi ozdobami sedeli gaštanoví snehuliaci. No, chcel som vám pripraviť Vianoce, lebo vás mám rád. Ale tatino, my ťa máme radi aj bez Vianoc, objala ho Pavlinka. Viem, Pavlinka, a ja vás mám rád aj bez Vianoc. Poboskal ju na líčko a kývol Jakubkovi, aby podišiel bližšie aj on. Veľmi sa mi stromček páči, pochválila stromček maminka a usmiala sa na ocka. V tom niekto zazvonil. Niekoho čakáme? Opýtala sa otecka. Ten len pokrčil plecami. Maminka išla otvoriť dvere. Pred ich dverami stál Jožko s obhoreným fúzom. Váš rodinný medovník je hotový, podával prekvapenej maminke tanier. Jeden medovník? Tak ďakujeme veľmi pekne, ale to ste piekli pre nás? Čudovala sa maminka. No, keď už oslavujete tie Vianoce, smrkol Jožko nosom a usmial sa. Maminka sa s Jožkom rozlúčila a priniesla tanier do kuchyne. Keď ho položila do stredu kuchynského stola, všetci sa pozerali na obrovské medovníkové srdce. Keď si ocko prečítal, čo na ňu Jožko napísal, pevne chytil svoju manželku okolo pliec. Na srdci totiž stálo. Rodina je miesto, kde si všetci pomáhajú. Ďakujem,
že vás mám. Toto je nový začiatok toho, ako si budeme deliť prácu v domácnosti. Povedal ocko a rozlomil medovník na 4 časti. A chcete vedieť, čo sa s našimi hrdinami stalo ďalej? Stačí, keď si kúpite túto knižku a dozviete sa. A čo vy, deti, pomáhate doma rodičom? Ďakujeme vám za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, môžete nás lajkovať, zdieľať a takisto sa môžete prihlásiť na odber. Ďakujem.